viem, je to nezdravé. Ale nemám silu variť. Dúfam, že ti to nevadí. Prišiel som sa ospravedlniť. Za čo, prosím ťa? Za to, že som debil. Na toto si ako prišiel? Keby som nebol, toto by som urobil už dávno. Ja si budem trápny, keď poviem, že to bolo krásne, nie? Budeš? Tak to, aby som bol radšej ticho. Podľa mňa ti to dlho nevydrží. Aj teraz vidím, že ti beží niečo v hlave. Ale ty, samozrejme, ty. Ale nie som tam sama. Bol by som rád, keby moje deti bývali so mnou. A čo tvoja bývala? Bude s tým súhlasiť? Už sme sa o tom bavili, tak ja myslím, že áno. Veď teraz má nového priateľa, náročnú prácu. A čo tvoje deti? Bude sa im chcieť odísť z Londýna? Ja verím, že áno. Čo urobíš, ak nebudú chcieť? A teraz chcem myslieť na niečo úplne iné. Napríklad na tvoje... krásne pery. Ja som len chcela. Áno. Čo si chcela? Čo si chcela? Poď ďalej. Vitaj. Ďakujem. Toto je tvoj gauč. Tak to je ono. Nie je trochu malý?